По словах пароха Владислава Варги, роботу достал майсторский ателje Станиши zo Zombora, ktorú svoju schopnosť i odvyčateľnosť už potvrdil na výrobku vitražoch na cerkvoch Ruským Keresture, Đurđove i Mikloševcoch. Mitrovčania zadovoľní so scekom obnovy svojho chráma Božoho. Pri zakončeniu roboty i na muríku, ale ostala ešte povala na kapličky i bylenie cerkvy, a to jak najavil na darunok porobí majstor parochian Nenad Chodoba. Parochianie okrem zadovoľní podzekovný zos pre slavu Kirbaja, na ktorým sviatoarchirejnú službu Božu slúžil i nakazoval náš exarchí vladyka Kir Georgi Đuđer a suslužovali 12 parochove. Na Kirbaj toho roku pokresení i trojo dzeci, jedno zo z familiji Chodoba i dvojo zo z familiji Grabenja.